Ejko, môžeš Vlado A už to startovať. zapni. Čo? A môžem zapnúť? Už je zapnuto, nech A to. 3, 2, 1, štart, povedz. No, tak 3, 2, 1, štart. Do pili. Honzíku, poď bližšie, Ty má taký mrzáka. Ty vole. Koniec! Dajte sa spolu. Ja bych si tak nakrknul. No, môžeme to vypnúť. S tým červeným, hej?